Ak by ste mali právomoc, ako by ste sa voči tejto problematike postavili? Čo by ste robili? No ten kontrolovaný odstrel určite. To musí sa diať, lebo to potom ľudia zomierajú, keď napríklad ide za včelami alebo len na chatu, tak ho napadne hoci kde. No určite už s tými medveďmi treba niečo robiť, aby neboli premnožené. Kvôli tomu, že už naozaj nevidno to, že iba medvede, ale sú medvede s medvediatkami a už ich naozaj veľa. Si myslím, že už ľudia tu Hriňovej sú celkom už bezradní. Pomoc neprichádza, každý uvidí medveďa a čo teraz? No. Ja chápem, že ľudia niektorí, tí ochrancovia prírody, že sú za to, aby tie medvede nestrieľali, no ale keď sa premnožia, tak čo s tým? Ja si myslím, že ich treba aj zriediť, no. Asi by som tie medvede v svojom okolí nechal nejako monitorovať, prípadne možno keby nejako, že zasahujú priamo, že máme ako nejaké správy, že sa tak možno by som pristúpil k nejakému že redukcii počtu, ale asi by som sa tomu snažil nejako vyhnúť, ale uvidel by som podľa toho vlastne koľko by som namonitoroval v okolí, by som povedzme porovnal, ak boli predtým robené nejaké normy, napríklad ešte povieme, že doby Uhorska cez obdobie vlastne z Československej republiky robili normy na medvede, že porovnal s nimi, že či to sedí, že ako to sedí, ako sa vyvíja stava, na základe toho usúdil zakročiť alebo nezakročiť.